Za tým plotom je vinica, kde zadržiavajú vašich rodičov. Je na vás, ako ich zachránite. Prečo s nami neostanete navždy? Aby ste neboli sám. Pretože my, vlci, sme v lese potrební, tak ako vy medzi ľuďmi. A nikdy sa nebojíte? Niekedy. Ale preto zavíjame. Aby sme dali druhým vedieť, že hoci sa cítime osamelí, nikdy nie sme sami. Ďakujeme, pán vlk. Namaste. Pá, ďakujeme. Poďme. Páni, vinárska oblasť. Ňufák, si istý, že išli tadiaľto? Kto to prišiel, priateľ či nepriateľ? O, prepáčte, zástupca Ňufák. Vyšetrujeme prípad nezvestných šteniat. Cítim, že prechádzali tadiaľto. Vážnosť neklame. Tie šteniatka tadiaľto prešli včera a naháňali dvaja únoscovia psov. Pomoc! Ten šialený cap nás drží ako rukojemníkov. Nevideli ste 5 šteniat? To nie. Nemyslím, že by som ich videl. A vy? Čo keby sme ich chytili spoločnými silami? Ticho, ty imbecil. Radšej o tých mužoch povieme šerifovi. Títo dvaja už nikam neutečú. Nechoďte preč, nechoďte preč. Musíme nájsť šteniatka skôr než oni. Nepovedal som 2,2, ale 1,7. Ak si to nevie zapamätať, nech si to vyrieši s mojim právnikom. Musí tu byť cesta dovnútra. Rýchlo, odzadu. Aha, pozrite sa! Zase sme stratili pažravca. A našli sme cestu dnu. Keby ste chceli, mohli by ste si za dvojnásobnú cenu vziať Bada aj jeho priateľku. Len si predstavte tie možnosti. Si nedočkavý, čo? Tak kde je? Vedel som, že tie psiská niečo chystajú. Šteniatka! Pane Bože, Selkirk, vždy ste mali sklony hrať divadlo. Badové šteniatka. Aké prekvapenie. Tá. Sú úžasné. To bude ono. Som úplne vyšťavený. Budem tu dávať pozor. Možno si trochu zdriemnem. Ňufák? Čo tu ty robíš? Mady, boli, ste zachránení. Páni, tí chlapci sú rýchli, ale kde sú šteniatka? Šteniatka.
Nevidel som ich, odkedy vás išli zachrániť. A viem, že išli cez tento plot. Odtiaľ práve ideme, je to nebezpečné. Rýchlo späť. Počkajte na mňa! Ňufák je tesne za vami! Spokojný, Bartleby? Jasné. Dobre, uhni.